mal si mať dnes voľno? Dnes mi baba zabilo, takže som tu. Chápem. Tu zase chceš matka? Matka? Povedal som ti to včera, poviem ti to aj dnes. Ja ti pomáhať nebudem, takže sem už nelos. Ako sa to rozprávate s mojou matkou? Ja. Ha, že ty si môj brat Jakub, hej? Nemáš byť náhodou mŕtvy? Čo? Mama, ja mám brata a mám byť mŕtvy. Upokojme sa. Prečo si mi nič nepovedala? Čo tebe nepovedala nič o mne? A mne o tebe povedala, že si mŕtvy. Ty si fakt excelentná, mate. Všetci sa upokojíme. Okamžite mi to vysvetlí. Dúfam, že si so sobou spokojná. Vyklonujte sem tie dosidla.